89-ročná Holanďanka miluje slobodu a kempovanie k nej neodmysliteľne patrí. So svojím karavánom jazdí úplne sama a svojpomocníci ho pripravujú aj na cesty. Šoférovanie ju baví. Počúvajte dobre, aké krajiny brázdila úplne sama s domčekom na 4 kolesách. Afrika, Australië, in Indonesië ben ik naar Bali geweest, heb ik gestaan. Alaska, IJsland. Kým sa map dostala z Holandska do Haligoviec, prešla približne 1200 kilometrov bez akýchkoľvek problémov. Ik lees ze door en dan, ja, ik let goed op en dan... V kempe si za svoj aktívny prístup k životu získala od prvého dňa obrovský obdiv. Ik vind het heel fijn dat mensen actief blijven heel lang. Want dat is natuurlijk het behoud van je conditie, hè? Nou, dat is een beetje lastig, want alle deelnemers komen uit het hele land vandaan. En je krijgt een deelnemerslijst. 89-ročná pani si na cesty nikdy nezabudne vziať laptop, a to hlavne preto, aby všetky svoje kamarátky, ktoré sú už na cestovanie staré, pozdravila mailom. Daar heb ik geen last van, dat gaat goed. Ik heb weer voor 5 jaar weer mijn rijbewijs gehad, dus ik weet dat dit zo week het laatste zal zijn, omdat ik slecht loop nu. Symbolický klobúk, presnejšie policajnú čiapku, skladá pred vitálnou Holanďankou aj šéf staroľubovnianskych dopravákov. Počas svojej praxe zažil všeličo, no 89-ročnú ženu za volantom ešte nevidel. 89-ročnú skutočne nie. Mám takú perličku 70, asi 2 alebo 3 ročný chlap. Falšoval práve potvrdenie od lekára, aby mohol jazdiť autom, pretože chcel jazdiť za milenkou, ale s tým som sa ešte nestretol. Pre televíziu Joj, Maja Pavlíková.